Žiaci prvého ročníka sa zapojili do recyklačného projektu Waste for Sustainable Future. Celý rok sme pracovali, recyklovali sme rôzne materiály. Výsledkom nášho projektu je recyklačná farma, ktorú sme dnes predstavili rodičom našej školy. Celkovo sa do projektu zapojilo 12 žiakov. Ja som zapojila do toho projektu recyklačného, čo sme celý rok na tom pracovali. Vyrábali sme ešte cez rok aj mydlá, ktoré si teraz berú deti domov ako darček. Ešte sme veľa ďalších vecí cez rok vyrábali a na celý tento projekt má mať zmysel aj pre deti a druhotnou cieľovou skupinou toho projektu sú aj rodičia, aby teda aj rodičia viedli deti k tej recyklácii, aby netvorili odpad, aby aj doma ste všetko znovu využili, všetko čo sa dá, tak sme to aj vypracovali, že aj na tej výstave, že aj textil, aj plast, aj papier, aj všetko je zrecyklované. Deti počas roka aj písali list pre prírodu, že za čo všetko sme vďační tej prírode, že ako nám pomáha, čo všetko nám dáva, keď sme sa o nej rozprávali, učili, tak sme ďakovali aj jej. Takže teraz vám odzávam naspäť, čo všetko sme jej ďakovali. Takže Tomi, môžeš mami rovno prečítať. Janko začala rovno tým projektom, že z toho projektu som vám všetkým nakúpila pomôcky, aby ste budúci rok mali všetci papier, pero, ceruzku, gumu, všetko, čo nám za rok chýbalo, tak dúfam, že to budete mať budúci rok. Postupne vás budem volať, dám vám diplom a ten diplom hovorí o tom, že to je ten Youth Pass a ono to si nehajte, lebo ono to sú plusové body na strednú školu, keď pôjdete o 9 rokov, že ste sa zapojili do takého medzinárodného významného projektu. Vyrábali sme tie vianočné veci z papiera a z dreva. Vyrábali sme recyklačky, ktorú sme aj zrecyklovali, mali sme kartóny, recyklovali sme všetko, sme sa naučili, že kde máme všetko dávať a vyrobili sme si aj o tom knihu. My sme tento včely vyrobili tak, že sme sa najprv vyžehlili, roztopili sme si tam vosk, ten stredovali sme hotový včelí obal. V tomto včelom obale som si celý rok niesol 10. Žiaci prvého ročníka sa zapojili do projektu Európskeho zboru Solidarity pod názvom Waste to Wealth Art for Sustainable Future. Primárnym cieľom projektu je vzdelávať žiakov o stratégiách 3R – Reduce, Reuse, Recycle. Viesť mladých ľudí k aktívnemu zelenému životu a sekundárnou cieľovou skupinou sú rodičia. V projekte sme sa venovali mnohým aktivitám, zameriavali sme sa na obe skupiny. Projektom reagujeme na aktuálne problémy spoločnosti, podporujeme prioritu ochranu životného prostredia a rešpektujeme spoločné hodnoty Európskej únie. Aktivity, ktoré sú zrealizované v rámci projektu, prinášajú pridanú hodnotu predovšetkým komunite na miestnej úrovni, ale aj širšej globálnej úrovni. Počas aktivít sme využívali metódy neformálneho vzdelávania vo forme prezentácie, workshopov, diskusí. Na konci projektu žiaci získavajú Youth Pass certifikát. Svet vrátane Európy sa potýka s vážnymi environmentálnymi problémmi. Jedným z hlavných problémov je, že v našom každodennom živote vyrábame a používame príliš veľa materiálov, čo poškodzuje naše životné prostredie. Znečisťujeme a klimatické zmeny spôsobujú komunitám značné problémy. Každý človek vyprodukuje takmer 0,5 tony odpadu za rok. Cieľom Európskej únie je nakladať s týmto odpadom spôsobom šetrným k životnému prostrediu a opätovne používať materiály. V projekte sa snažíme podporovať medzi našimi študentmi environmentálne povedomie, aby sme prispeli k zelenšej budúcnosti. Tento projekt slúži ako východiskový bod pre naše spoločné úsilie vštepovať environmentálne povedomie a zodpovednosť ďalšej generácii. Po diskusiách s členmi nášho projektu sme navrhli plán použitia umenia ako nástroja na upútanie pozornosti našich mladých ľudí a zvýšenie povedomia o problémoch životného prostredia. Preto sme sa rozhodli integrovať koncept recyklácie s umením, aby bol pre našich mladých ľudí pútavejší. Počas školského roka sme vyrábali vianočné ozdoby vyrobené len z papiera a dreva.
Celý náš stromček zdobili výtvory detí. Mnoho detí bolo veľmi motivovaných vyrábaním ozdôb, preto aj dobrovoľne doma vyrábali na domácu úlohu ozdoby a prinášali do školy. Vyrábali sme tiež recyklačnú knihu, zameriavali sme sa na témy kompostovanie, recyklácia, triedenie odpadu, životné prostredie. Učili sme sa básničky o triedení, čím sme si rozvíjali aj slovnú zásobu a taktiež opakovaním básničky sme si vštepovali vedomosti. Vyrábali sme domáce mydlo, vyrábali sme sviečky z včelieho vosku a taktiež včelobal na balenie desiaty. Vyrábali sme domáci prací prášok, ktorý sme balili do sklenenej nádoby. Počas roka sme si vyrábali aj didaktické pomôcky pomocou recyklácie, konkrétne napríklad sme súťažili v počítaní a ako pomôcku sme mali kelímok z jogurtu. Na blokovom vyučovaní sme sa venovali aj financiám, vytvorili sme si v triede obchod a v obchode sme predávali reálne produkty, ale len ich obaly. Takže každý produkt bežne dostupný v obchode nám poslúžil tiež ako učebná pomôcka. Taktiež projektu prispievali aj rodičia, ich iniciatívou napríklad prispievajú udržateľnému životnému štýlu, vymeňovaním a darovaním oblečenia. Nielen rodičia, ale teda aj realizátori projektu prispievali k výmene. V škole sme si vyrábali domáce mydlo. Postup na výrobu mydla je: najprv sme si roztopili mydlo, do tekutého mydla sme vkladali levandulu, rúžu, sol a mohli sme si zafarbiť na modrú a červenú. A takto vyzerá hotové mydlo. Naše detičky vyrábali aj prášok a mydla. Prášok máme odskúšaný, je to veľmi dobré a myslím si, že aj veľmi prospešné pre tie deti, že vedia z takýchto recyklovaných vecí vyrábať. A takisto aj mydla sú veľmi voňavé a veľmi dobré pre deti. Môžu sa ďalej rozvíjať v týchto veciach. Prací prášok sme robili z mydla a z takého prášku. Potom sme to s rukami tak namixovali a potom sme zobrali domov a mamina pere s mojím práškom doma. Toto sme urobili z kartónu ovcu, potom sme nalepili papier a potom sme robili také vrtulky a potom sme tam nalepili. To sme urobili prasa, že sme mali z kartónu, potom sme nalepili papier a potom sme namalovali. Toto je koza a to sme nalepili len sme nalepili papier a sme s bielom namalovali. Tuto sú lienky z toaletného papiera. Tuto je plot z kartónu, sme namalovali všetko na hnedo. Tuto z fľašie sme pokrčili a sme namalovali. Tuto sme fľašiek nalepili, sme najprv vystrihovali kúsky papiera, potom sme tam nalepili a ešte kravu sme tak robili, že sme nalepili, sme najprv všetko ako sme dali také flaky na čierno, potom sme všetko namalovali bielou. Aj tam vzadu sú motýle aj včely, to sme robili z toaletného papiera. Sme potom nastrihali také čierne pásiky, sme tam ako tak dali. Potom sme nalepili hlavu, potom krídla. Výsledným produktom našej práce je dnešná výstava, ktorú si žiaci prvého ročníka pripravili pre celú našu školu. Žiaci teda počas roka recyklovali rôzne kartóny, PET fľaše, toaletné papiere, čo sme vyrábali alebo využívali celý rok, aj rôzne odpadové materiály. Žiaci aj na domácu úlohu si pripravili niekoľko potravín pre naše zvieratka. Žiakov veľmi práca zaujímala. Tak týmto by som chcela poďakovať všetkým mojim kolegom, ktorí mi pomáhali, ktorí motivovali žiakov, všetkým rodičom, ktorí sa zapojili do projektu, aj žiakom, ktorí pracovali na tomto projekte a samozrejme aj Európskemu zboru Solidarity, ktorý nám zafinancoval tento projekt.